Pozdravujem vás, stavebníci. Nachádzam sa zatiaľ v jednej nemenovanej dedinke, kde nechcem ešte rozoberať ani konkretizovať stavbu. Bol som privolaný na kontrolu, alebo teda chceli vedieť môj názor, že čo si o tom myslím. Takže jedná sa o drevostavbu, ktorá začala výstavba marec-apríl 2025 a mala byť odovzdaná v 19. decembra 2025, takže už sa tam vlastne malo bývať v tomto čase. No ale sú tam detaily, je tam podlaha, samozrejme spravená nejak zvláštne, takže pozrite si video a povedzte mi, čo si o tom vy myslíte a čo by ste s takou stavbou alebo s takým prevedením urobili vy, aké by ste dali odporúčania. Takže sledujte ďalej. Nech sa páči video zo stavby. Takže nachádzame sa na stavbe, kde máme problém s vodou a majiteľ nevie zistiť, kde. Výstavba tohto drevodomu sa začala v marci 2025, takže v skratke je to drevodom, drevostavba, postavená na zemných vrútoch. Začali by sme skladbou domu zo spodu. Aj také menšie paradoxy. Ako je vidieť, zemné vruty a na nich od spodu máme plech. Poctivo nefalšovaný plech. A na tom plechu je fólia. Neviem, či to bude vidieť, ale tu, áno. Tam je vidieť asi. Je plech, fólia. A potom máme vatu a ďalšiu fóliu. Zemné vruty, ako vidíme, tie sú kotvené takýmto brutálnym štýlom, kde tu nie je kotvený vôbec. A keď sa pozrieme dozadu, tak niektoré sú dokonca tak dotiahnuté, že sa dajú povoliť prstom. V strede, neviem, či to je dobre vidieť na kamere, skúsim to natiahnuť. V strede ani nie sú kotvené ani tu, ani tu. Sú len vybrané asi nejaké zrejme sympatické vruty a tie sa kotvili. Že každú skrutku dokážem povoliť rukou, prstami, nie je nič výnimočné. Potom ďalšia perla. Zemný vrút, bohužiaľ, sa osadil nízko. Bol tam kameň, tak sa zarazil dnu. Tak namiesto nejakého riešenia seriózneho, tu prišlo takéto riešenie, ktoré sa používa na terasy pod stojky. Ako vidíme, už tu je aj mierny ohyb. Čo to urobí časom, necháme sa prekvapiť. Okná, jedno osadené na 11 cm, identicky vedľa, bolo iba na 6,5, 7. Tak sa vybralo a posunulo sa dnu. Samozrejme, medzery jak sviňa, stará purpena. Tu máme spravený pekne podhľad. Na druhej strane je v pohode. Hniezdo pre vtáčiky. Tu máme pohľad do interiéru, kde bola skladba nasledovná. Prejdem.
Takže zo spodu sme sa bavili o tom, že bol plech, fólia, potom tu máme izoláciu, ale tá je na takýchto roštoch spravená, ktorá, počkajte, zdvihnem si to, ktorá je spravená na takýchto roštoch a prepletané roštíky, ktoré majú, hneď ukážem, 4 na 5. No a kebyže ideme dole, tak vlastne výška izolácie je 29 cm. Tým, že na spodku, ak počujete, je ten plech fólia, potom sú roznášacie hranuly 150 na 6 a takéto hranolčeky. Vata, tu máme fóliu, ktorú vidíte, tá ide popod OSBčky. To je hliníková fólia, prosím pekne. No, potom vlastne išiel igelit, styrodur, tento červený. Potom na to potom išiel táto elektrická fólia, opäť igelit a na to potom išla plávačka, ktorú vidíme tu vzadu. Pardon, kročajová fólia a potom plávačka. Áno, tuto to vidíme. Kročajová fólia a plávačka. Že tu bola voda alebo vlhkosť, sa prišlo na to, že plávačka sa zvlnila prvýkrát, druhýkrát, tak sa to rozobralo a tu máme pekne, čo spravila OSBčka. Už bola nadutá a tu bola voda, ale už za tých pár dní, ako je to otvorené, tak to vyschlo. Hliníková fólia, ktorá je potiahnutá zo stien, nie je zlepená s tou v podlahe. Takže otázka pre mysliteľov, aký má zmysel potom tá fólia. Potom otázka na vás. Kde má byť fólia? Vidíme konštrukciu, drevenú konštrukciu. V strede je vata, hliníkový profil, aj to nie je celý. Naň je natiahnutá hliníková fólia a potom je sádrokartón. My to videli aj tu. Áno. Že na chodbe máme položenú dlažbu. A tu v tejto miestnosti pod touto elektrickou fóliou je spravená kontrolná diera. A tu, ako môžeme vidieť, stojí odhadom 3-4 cm stĺpec vody. Neviem, či to vidíte, ale vidíte? Pekne si tu čvachtám. Čiže more vody. Ako veľké to pleso pod nami je, netuší ani srnky. Podľa staviteľa je to v poriadku. Posadenie dverí, vchodové dvere.
Tu máme špáry. Vnútri vidíme, z čo sa skladá. Netesnosti, tam chýba guma. Detaily. So stavbou sa začalo marec-apríl. Mala byť dokončená 19. decembra 2025. Nakoľko sa nezhodli so staviteľom, tak sa to predĺžuje. Uvidí sa, čo bude časom. Je tu XY detailov, ktoré zaslúžia pozornosť na opravu, rekonštrukciu. Ako dopadne tento príbeh, bude zaujímavé sledovať. Ako vidíme, aj tu je vodorovne Rína, avšak zvod dole už chýba. Malo byť napojenie do tejto Ríny, nevydalo. A tak sneh tečie do žlabu, mimo žlabu a na terasu. Ukončenie hneď vedľa zemného vrutu, takže vodička nám pekne tečie. Sranda, tento sa nedá povoliť prstami, takže je dobre. Tak nám to tu vyzerá popod. Ďalší záber na detail, kam sa môže dostať vtáctvo dovnútra, priamo do strechy. Je ukončené. Plech zo spodu je z dôvodu, aby sa nedostali nejaké hmyz alebo zvieratá dovnútra. Avšak neviem, či to je dobre vidieť, je to až v strede. Miestami je plech prehnutý, rozdvojený a vidieť aj fóliu, ktorá je nad tým plechom. Čiže sú tam otvory a tým pádom to uzavretie a tá bezpečnosť, ktorá mala byť, tým pádom je narušená. Dali by ste si niečo také? Tam vidím ešte v diaľke penu, čiže ten plech, ako bol plech, spoj, tak sa im zvonil, vystriekali to púrpenou. Tu máme previs dobrých aj 5-6 cm minimálne. Neviem, či to na tej kamere dobre vidieť, nedá sa mi tam dočiahnuť. A tam vlastne vidíme aj tú fóliu. A tu máme pohľad na to vrstvenie. Takže tu máme vlastne fóliu, ktorá nám ide zvislo nadol. A tu máme vlastne plech. Tu je fólia na plechu, potom je roznášací hranol a vnútri vlastne je tá izolácia, čo som spomínal, vata a tak ďalej. Je podľa vás toto správny postup? Už ste sa stretli s týmto, že sa dáva plech na spodok a tam v ďalke vidíme púrpenu, ktorá nesmie chýbať. Tak pozreli ste si video, verím, že celé, že ste vydržali aj sem, nie je dlhé. No čo hovoríte na
túto drevostavbu, na jej prevedenie, na jej detaily, na skladbu podlahy, na fóliu a na tú vodu. Čo? Môže byť takáto drevostavba? Je toto podľa vás v poriadku? V takomto štádiu? Ak máte podobnú konštrukciu alebo podobný dom, alebo ste robili rekonštrukciu a mali ste tam podobných majstrov, kľudne sa nám ozvite, prídeme k vám, natočíme podobné videjko a budeme varovať ostatných. Nemusíme menovite konkretizovať, aká firma, ale aspoň z toho dôvodu, že keď nastane situácia, kedy už ľudia si povedia, že dosť stačilo, tak je to hneď najlepšie ukončiť v začiatku, že netreba to predĺžovať, netreba to ťahať, dávať milión šancí, lebo nakoniec, ako aj tu, dala sa jedna, druhá, tretia šanca, naťahovalo sa to a dotyčný jednoducho pokračoval s tým ďalej s chybami a nakoniec tá najdôležitejšia chyba, ktorá sa stala, tak je, dá sa povedať, že na tých vrútoch a už stojí strecha. Takže potom niektoré chyby sa veľmi, veľmi ťažko budú odstraňovať a obzvlášť, ak je to drevostavba versus voda. Čo myslíte, kto vyhrá? Drevo alebo voda? Áno? Čiže budem sa tešiť na vaše kontaktovanie, na vaše nové výzvy. Ešte v skratke na záver, pochádzam z Nitry, čiže ak sa ozve niekto z Bardejova, bude to trošku komplikovanejšie, ale ten rádius do tých 100-150 km od Nitry nie je problém a tam sa budeme vedieť potom flexibilne dohodnúť, že čo ako. Dobre, ďakujem za pozeranie, sledujte nás naďalej, Stavebný magazín, ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber a pokračujeme ďalej. Nech sa darí.